Čaute všetci priaznivci doplnkovej živy značky Natural Nutrition. Dnes vám ukážem, ako si pripravujem tzv. Nočnú kašu. Nočná preto, lebo základnou zložkou bude micelárny kazeín, ktorý je vlastne zdrojom pomalých bielkovín, ktoré sa vám uvoľňujú počas celej noci, keď spíte. Čiže čo na to potrebujeme? Potrebujeme asi 1,5 dl čistej vody. Ďalej potrebujeme jednu odmerku neochuteného MP3-75. Jednu odmerku ochuteného MPC. Aby sme mali aj zdravé tuky, tak jednu lyžicu arašidového masla. Toto všetko dáme do misky. A začneme miešať. Miešame to vlastne dovtedy, kým nám z toho nevznikne taká kašovitá hmota, ktorú potom s lyžicou bez problémov zjete. Bude vám to chutiť. No, určite si to budete robiť tak akurát každý večer. Čiže nakoniec to bude vyzerať asi nejak takto. Takže dobrú chuť a potom dobrú noc.